Natočiť krátkovskú film je veľmi zložité. Ja som scenarista tohto filmu. Mojou úlohou je napísať scenár, čo je textová predloha pre film, ktorá obsahuje rôzne poznámky o deji filmu, o prostredí aj o postavách. Tiež je tam niečo o spôsobe a štýle natáčania, plány efektov a strihu, dialógy postav, akými tónmi majú hovoriť postavy. To všetko sa nazývajú scenické poznámky. Hovorí sa, že pre dobrý film je prvou a najdôležitejšou časťou dobre napísaný scenár, ktorý by mal byť dokončený ešte pred začatím natáčania a všetci by si ho mali prečítať. Scenár je často iba prepracovaná kniha do formy, aby sa dala natočiť, ak sa film točí podľa nejakej predlohy, ale môže sa kľudne tvoriť aj úplne nezávisle bez predlohy. A ja osobne ako scenárista píšem scenár väčšinou sám v prírode, bo pritom potrebujem pokoj a sústredenie. Veľmi dôležité je tiež mať dobré nápady a myšlienky, ktoré prichádzajú hocikedy, kedy sa im zachce. Preto skoro všade so sebou nosím scenársky zápisník, do ktorého si zapisujem dobré nápady, pokým ich nezabudnem. Čau. Režisér alebo režisérka určujú, ako bude vyzerať daný film, ktorý vidíte. Sme zodpovední za všetko, čo sa v ňom deje a čo vlastne vidíte a čo počujete. Čo je ako pre dom architekt, je pre film režisér. Stop! Ty si už niekedy v živote videl normálnu opicu? Odkedy robí opica toto do puče a odkedy behá takto, normálne sa do toho žije. Normálne takto si sa podskakuje, nebyl žiadne takéto krútenie, normálne sa do toho žije. Má to nejakú výpovednú hodnotu to, čo tu robíme. Ešte raz. Hoci film vzniká ako kolektívne dielo, či už hercov, scénaristov, tak tiež aj režisérov, zvukárov, kameramanov, manažérov a všetkých týchto ľudí okolo, tak práve režisérom je najviac prikladaná tá váha toho, či sa film podaril alebo sa pokazil. Preto sme my tí najhlavnejší, ktorí máme všetku tú pýchu, ale taktiež aj všetko hejt, ktorý je na nás hadzovaný. Ach jaj. Ty nemtavý, nevieš ani skákať. A ešte zvuky, kde máš opičie zvuky? Ja už som to unavený. Jak unavený? Natáčame 4 krát iba túto scénu. Ešte raz. On mi furt iba nadáva. Robím všetko, čo môžem, ide sa to roztrhať. Musím sa naučiť texty naspaveť, musím byť akrobat. Všetko musí dať na prvý pokus a ten režisér mi stále len nadáva. Nikdy nie som dostatočný a ja viem, že nie je nikto lepší ako ja, len ja som najlepší herec a aj tak mi v kuse len nadáva. Nech to ide vyskúšať on. Zas tí herci mi idú do záberu. Nikdy nevedia, čo majú robiť. Najskôr ma vyhodili z natáčania živých prenosov atletických zápasov. Vraj bežím veľmi pomaly. Tak som si povedal, dobre, že poznám režiséra, pracujem s tým už dlho, tak z tých akčných filmov ma nevyhodia. A tí slabí herci nevedia spraviť ani dobrú akciu. A ja to neviem tým pádom natočiť. Tým pádom máme shaky cam, rýchly strih a namiesto mňa tam dali človeka s Parkinsonom, aby mal poriadne roztrasené tie ruky. Je to normálne? Teraz musím natáčať iba fejkové dokumentárne filmy o nejakých opiciach. To je strašné. Hači! Nevíš dávať pozor? Už to natáčame 10. krát. Ty si úplne mimo? Láskavo si dávaj pozor na tú hubu, akože tu ste bali, jak sa chováš. Si naozaj mimo. Úplne Čo chceš, more? Však natáčam zvuky. Však máš hovoriť. Ti drbe? Čo mám hovoriť? Čo robí zvukár? Jaj? No však, ako vidíte, zvukár síce nie je najzaujímavejšia práca, no
Nesiem za sebou veľa zodpovedností. Takže strávim veľa času aj na stage, kde natáčame najprv zvuky, len na to, aby som to znovu potom mohol natáčať aj v štúdiu. Čiže veľmi zaujímavé. A potom také rôzne veci robím, napríklad navrhujem editorovi, čo pridať ako zvuk, zvukový efekt do videa a snažím sa proste zlepšovať, aby bolo všetko dobre počuť. Doteraz sa o mne nevedelo, no o chvíľu budú všetci zháňať. Strih, moju prácu, mňa si ľudia predstavujú ako niekoho s okuliarami sediaceho iba celý deň za počítačom. Tí istí ľudia žijú v mienke, že keď sa natáča film, ešte sa presne nevie, kde sa daný záber použije. To by sa potom každý film natáčal tak 2 roky. Našťastie tu funguje storyboard. Je to akoby taká animácia, prvotný náš film, teda niečo, čo udáva, ako finálny produkt bude vyzerať. Mojou úlohou je teda iba vybrať ten správny záber a dosadiť ho na to správne miesto. Niečo ako puzzle. Nevyberám však len zo svojej knižnice, ale aj z tej zvukárov, grafikov, dizajnérov, VFX artistov. Práca mi nikdy nefunguje ako hodinky, našťastie to je scenárista a režisér, ktorí mi vždy ochotne pomôžu. Vynikajúce rozumiem dramatickej štruktúre, vizualizácii prvkov na dosiahnutie požadovanej atmosféry. Nechcem sa chváliť, ale celý film by som vedel natočiť aj sám. Našťastie na to mám ľudí, ktorí mi k tomu ochotne pomôžu. Môj rukopis ovplyvňuje tempo, kvalitu a atmosféru celého filmu. Môžem teda povedať, že stojím u samotného zrodu, teda na začiatku, aj na konci. Moja robota je vyčerpávajúca a po každom jednom dni sa teším, kedy už skončí. A hoci si pri nej ničím oči, nevymenil by som ju za nič na svete. No ja som filmová klapka. Možno ste si mysleli, že som len válam šunky a klapem sem a tam ako sa mi zachce. No ale to vôbec nie je pravda. Taká filmová klapka je veľmi podstatná. Uzrela svetlo sveta v roku 1920 na austrálskom Melbourne a používa sa pri synchronizácii zvuku a obrazu. Pomáha teda strihačovi, kedy vlastne strihač spája zvuk a obraz tak, aj bol synchronizovaný. A asi si už myslíte, že vyprávam zbytočne veľa, tak by asi naozaj stačilo. Matej, myslíš, že to bude dosť? Však celý strom kľudne obklop. Ja 3. No tak vidíš, to je GPH, ja 4. To neviem, to musíš nejaký dlhý. Dobre, ja si držím banán. Čiže nevytočíte. To je blúper, Ty! Rýchlo sa vyzliekaj. To bol prvý deň. Nice.